Dnešnou nedeľou sa nachádzame takéby pred dveriami Svätého postu. Nazývať sa Syropustná, lebo ňou končiť obdobie, keď sa bolo blahoslovené i užitočné istý srd všetkoho. Jeho zaujímavé bude blahoslovené i užitočné istý už len rastlinné veci, z poslušania, z láska, z pokory voči Bohu i voči Christovej cerkvi. I tak je duže dôležité, že by sme sa vdali spoločne na dráhu, že by sme sa vdali na spoločné divo. Lebo jedna z hlavných zmyslov postu je, že by sme všetko robili spolu. Že by sme spolu plakali nad hriechami, i keď príde prázdnik, že by sme sa spolu radovali z prázdnika. I tak, že by sme vzájomno v priateľstvi, v rodinnom duchovnej príbuznosti všetko prežívali. Jak jedna ľubiaca rodina, kde nikto nie je sám i každý každého bere do úvahy i každý smotrit i bere pohľad na druhých. I tak i my, nikto sa naj nevideľuje, oni naj si postiať ja nebudú, tak nikda nehovorme. Lebo to nie je oni, to sú naše bratia i sestry, za ktoré Christos umer. To nie je hoc kto. Nemôžeme povisti, že cerkvi tam naj si robia, ja budú inšie. Nie. To je, keby ste odrizali čas svojho srdca. Keby ste pošpinili, podoptali dašto svoje i vlastné, dašto rodné. I tak vôbec nezabúdajte na bratov i sestry, ale s veľkou ohľaduplnosťou spoločne kračajme. Spoločne robme všetko i teraz prichádza čas, že spoločne plačme nad hriechami, i zdržanlivo sa správajme ku jídlu, že by sme priniesli Bohu obetu, že by sme priniesli Bohu žertvu i že by sme sa pocvičili v dobrých vlastnostiach i bojovali s hriechom. Že by naše telo nebolo jak veliteľ, že by naše telo nebolo jak generál, ale že by naše telo bolo jak sviatý, dobrý služobník Boží. I tak pocvičme i posviaďme svoje tela, že by boli i Bohu milé, i nám na veľký užitok. Úplne na začiatku, pe posledný deň, pre zautrajšom peršom dňom postu, sme čítali Evanhelie odpuste. Odpuste každomu i kto odpustit, tomu bude odpustené. I kto neodpustí, tomu ani Boh neodpustí. I tak všetko od srdca zabudnime na hriechy druhých a veci nesmoďme na nich. Od dneska si dajme záväzok, že nebudeme smotriti, hovoriti a rozmýšľati o hriechoch druhých ľudí. I keď tak zrobíme, budeme svyklí i radostní. Bo to je najväčšia bída, keď človek sa hrabe a hrabe vo špíni, ktorú vidí kolo sebe. To je najväčšia bída, najväčšie nešťastie. A nám Isus Christos hovorí dneska, že nemáme byť mračný. Ale máme byť usmievavé, máme byť radostné i máme s radosťou vykročiť do postu. I tak odšmarme všetku mračnosť. Nikto naj sa nemračiť. Nikto naj na druhého nezazerať škaredo. Nikto naj poza chrbet so zamračenou tvárou naj nehovoriť o nejakej špini. Ale svitlo, spokojní, s chuťou, radostní sa vydajme na prekrásnu cestu. Lebo cesta postu je prekrásna. Čakajú nás najkrajšie bohoslúžby. Čakajú nás
najsilnejšia blahodať, to bude močiu krajaty tu na v cerkvi, jak sa hovorí. I najväčšia milosť Boža bude pri nás. Najväčšie duchovné dáry sa budú tu rozdávať. Najväčšiu potichu, utichu dostaneme od Boha. Najväčšie potišenia nám Boh chystá v totých bohoslužbách, ktoré nás čekajú. Odložíme hriechy na bok, odložíme zlé myšlienky i zlé pohľady na bok a s ľahkou dušou, spokojnou, vykročíme robiť dobro. I teraz nás čekajú tržní, kde by sme mali ešte veci, jak druhý raz tvoriť dobro, rozdávať radosť i úsmev všetkým ľuďom okolo nás. I odstraniť každú prekážku medzi nami, aby nič nikomu neprekážalo. Dneska v Syropustnú nedeľu sa spomína, že jak ľudia padli do hriechu perše dávno pred nami. A my tak isto padáme, jak aj oni. A čom oni padli do hriechu i čom tak dlho trvalo, kým sa z ňou pokajali, i čom nám tak ťažko je sa zbaviť hriecha. Lebo to je perše ľudia, tak aj my sa vyhovaráme na druhých. A vidíme sebe dobrých a druhých pláných. Keď tak uprímni každý posmotriť na sebe a porozmýšľať, što všetko mať proti takomu, proti druhým, mali by sme si uvedomiť, že my nie sme lepšie. Vôbec. Keby sme ich ochabili hovoriť, toto, čo proti ním máme všetko možné, keby sme ich ochabili teraz hovoriť, tak by sme sa červenali, jak papriku. Što všetko oni by proti nám pohovorili. To by bolo strašné. Što každý proti nám mať, keby teraz začal hovoriť, pod zemľu by sme sa propali. A vierte mi, že vo väčšini, a môže vo všetkom, by mali pravdu. My sme také isté. Všetko, čo by proti nám teraz hovorili, to všetko by mali pravdu. Lebo my sme rovnako. I oni majú svoje nedostatky, i my máme svoje hriechy. I každý sme v bolote. Každý. I tak nemá význam toto porovnávania, nemá význam toto hrabania sa v ničím plánom. I my len hľadajme šumné veci. My len idme zrobiť dobrú robotu. My zrobme dáš to pre krásne priateľstva medzi nami. Teraz v posti, ktorý prichádza. Robme dáš to také pozitívne, dáš to milé. I môžeme tak urobiť život krajší. I slovo odpustiť v tom jazyku starogréckom, v ktorom bola napísaná Biblia, znamená znovu postaviť človeka vedľa sebe. Syn chorizo sa poví po grécku odpustiť. Syn je spolu a chorizo znamená klasti, umiestniť takoho. Čiže syn chorizo znamená umiestniť človeka nazad ku sobi, nazad s ním vedli. I tak i my, keď odpustíme, treba nám aj žiť s toma ľuďmi. Keď odpustíme druhým, znamená, nemôžeme sa už im vyhýbať. Nemôžeme mať problém posmotriť do očí. Inakšie sme neodpustili. My keď nedokážeme posmotriť do očí, nám keď je pláno pri tých ľuďoch, znamená, že sme neodpustili. I máme dušu chorú. Ďalej je chorá, mračná a my sa natrapíme. I vierte mi, toto trapiňa, ktoré máme v sobi, to je väčšinou z toho, že my sme neodpustili, máme rôzne prežívania v sobi, vidíme všetko možné zlé kolo sebe, sa bojíme potom toho i starneme potom rýchlo, i chore sme z toho všetkoho, rôzne choroby sú z toho, všelijak od vysokých tlakoch po infarktu, po všelijaké ďalšie veci, to všetko je zo z duši. Duša, ona spôsobuje to ten stres,
to ten strach, toto všetko, toto zlé pocity rôzne, i potom telo je chore. Telo terpí, nefunguje dobrý, a rôzne choroby sa objavujú. I nám sa v peršom radi treba toho zbaviť i nič v pláne, nehľadať i nehovoriť proti nikomu. Jedna žena molodá v Atenách, jem čítal, prišla za duchovníkom na spoviť i hovoriť mu s pláčom. Sa prišla v peršom radi svoj žiaľ povistý, také trápiňa, že mať dvoch rodičoch. Nebudú hovoriť, kotri je kotri, že by sme nepripisovali mužovi alebo ženi, až to dobré alebo pláne. Mať proste dvoch rodičoch i hovoriť, obidvoje chodia do cerkvi a jeden príde domu jak had a druhý s veľkou láskou. Povíšte, jak to je možné? I nám by trebalo chodiť do cerkvi tak, že by sme prišli domu nejak had, ktorý sa ide hadatý, kričatý, sudití, klebetitý, škandály narobitý, zneúctitý svojich najbližších, alebo aj cudzích, aj všetkých. Ale treba prísť domov blaho. Za to chodíme do cerkvi, že sa máme naučiť byť blaho ku druhým. A my keď prídeme domov jak hady, znamená, že dáš to robíme zle, sme nepochopili. My sme neprežili túto liturgiu, túto bohoslužbu duchom. My sme boli neprítomní. Buď sme boli neprítomní, alebo nechápeme ničom. Tajde musí byť veľká, obrovská chyba. Buď neslucháme, nevnímame, úplne nie sme prítomní, až úplne ničo prežívame my, alebo ničomu nerozumíme i si to vysvetľujeme nedobrý. I nám treba sa tu naučiť blahosti. Nám treba sa tu naučiť priateľstvu, nám sa tu treba naučiť družby ku ľuďom, nám sa tu treba naučiť laskavosti, zhovievavosti, dobroty. Na toto tu nahovoríme, na to tu kázni sú, na to sú písni, na to sú molitvy, že by sme sa od Isusa Krista naučili dobroty. Koľko jomu ubližovali. A Kristus sa píše, že jak ovečka vedená na zabitie, ticho bol i stojal i smotil. Nič sa nemstil, nič nekričal, nič sa nehadal. Prorok Isaiah hovorí, nikto neuslyší jeho holos na námestiach, že by tam sa rozkrikoval, jaký je kto plány. Nič také. Isus Christos, jak ovečka na zabitie, smotril i čakal. Naj každý zrobiť, čo znat. Každý zrobil, čo znal. Tak tomu nohy umyl so slezami, tak toho úder po tvári, tak toho mirom pomazal, tak toho zabil na kresti. Každý zrobil, čo znal. A on nič, on sa nemstil. I my tak v živote robíme. Každého ochápme naj robiť, jak znat, ale my buďme dobrým príkladom. My sa pokúsme zmiahčiť ho sobom. Sobom zmiahčiť druhých. Nie krikom, sa nedá, ešte utvrdíme ich v zlí. Ale s svojím dobrým príkladom, svojou miahkým nravom, miahkou dušou i srdcem, skúsme ukázať ľuďom inší príklad, že by sa mohli inšpirovať. I že by mohlo byť krajšie na zemli i medzi nami ľubou. I ešte jeden vám príklad poviem. Jeden muž, pred prázdnikom sviatých Petra i Pavla ho zavolali do cerkvi a on bol cerkovný človek, chodil do cerkvi a prišlo pokušenie na ňo. I zahundral dašto proti Petrovi Pavlovi, dašto sa mu tam znevidilo, proti cerkvi dašto pohundral i prišlo do lesa. A v lisi chtiel tam zbierať nejaké plody. I zablúdil, sa strátil úplne. To bolo nedávno. S mobilom zavolal svojej dcery, ona je teda sestrom v
monastery Sv. Elisavety. I hovorí, jem stratený, už ide tma, popros sestru, že by sa pomolili za mňa, nemôžu nájti cestu domu. I v tej chvíli sa ocitnul pri vodi, zistil, že ani ďalej nemôže pokračovať, že mu prekáža veľká voda, i bolota tam boli všelijaké. I uvidil tak obďaleč ženu s malým dieťaťom Iti. A keď ich uvidil, svitla v ňom taká nádej, že možno mu pomôžu, ukážu dráhu, išiel ku ním. Ale čím vecej išiel ku ním, tým sa oni vecej vzdialovali od ňoho. A už jak videl, že je zlé, že jeho posledná šanca sa strácať, zakričala na nich, žena, pomôž mi. Ona okamžite sa približila ku ňomu i spoznala, že to je Bohorodica s Isusom Christom. I vedľa nich bol Peter i Pavol. I on už barz dobrý znal, čo mu to malo pripomnúť toto. I sa pokajal, i poprosil odpuštenia, i oni išli pred ním, i ho veli z lesa. Smojte, len raz zavolal a už prišli. Jak to je dôležité sa nám pokajati. Nie vzdialovati od cerky, a tam Peter, Pavol môže i hrychy mali, alebo što cerko tam, to ten, tam ten plány, to ten zlý, to ten neznám jaký. Nie, treba sa pokajati z toho a Boh sa doraz približit, doraz príde ku nám, vyvede nás o všetkých našich problémoch i do tých vecí, čo nám tak škodia strašne i kazia život. I všetko dopadne je dobrý. I tot muž, to tá divka hovorí, vyšlo z lisa inší človek. Pochopil, sa spamiatal, Boha ku sobi postavil, tak jak toto odpuštenia, čo človek nájde vzájomne, približuje nás jedných ku druhom i spolu s Bohom, i on i Boha ku sobi blízko dostal, i ľuďoch ku sobi blízko dostal, i už cerkov prestal pohrdati, hej, že našto tam ja medži nich pídu, s radosťou chodit, i úplne inšom človekom sa stal, ktorý nehľadať, jak ujti, ale hľadať, jak byti spolu. Toto je dôležité. I nám netreba utíkati, nám treba byti spolu. A Boho, v Boha treba nielen veriť, že je, ale mu dôverovať, že je dobrý. I toto každomu jednomu z nás treba najti. V Boha dôveru, v Boha ľubov, ľubiti, že je dobrý a chtiti ho mati pri sobi. Uveriti v jeho milosrdie i v jeho mudrosť i všemohúcnosť i toto, že pro nás všetkých svit stvoril i život nám dal, toto vírme i vďační buďme. Kto ďakuje každý deň, nikda mu nič nechýbať. I nám nikda nebude nič chýbať, len ďakujme, spolu žijme, duchovní blízko i spasajme svoje duše molitvom, pokajaniem, dobrotou i s chuťou vykročme teraz do toho krásneho obdobia, ktoré je pred nami, tvoriac dobré díla. Poďme tvoriť tie dobré díla, každý každomu, i v cerkvi, i mimo cerkvi, všetkom, i Boh nás blahosloví, i prežijeme krásne dni, i veľké požehnania Bože na sebe privoláme, i získame, i potom spokojne posiatíme, oslavíme prázdnik, ktorý príde. Sláva Isusu Christu. Sláva Bohu.